Vysadiť záhradu znamená veriť budúcnosť. V duchu tejto myšlienky sa Združení Svatobor usilujeme ponúknuť príležitosti ľuďom, ktorí majú záujem o záhradničenie. Vďaka spolupráci s mestom Hanušovce, pastoračným centrom v Čičave, Karpatskou nadáciou, organizáciou Ašoka či mnohými ďalšími učíme Rómov základným záhradníckym zručnostiam. Konkrétnou ukážkou toho, ako to robíme, je obnova vodnej nádrže v Rudlove, v areáli Malinka. Že to, čo vidíte, je práca predovšetkým Rómov z Rudlova, zo Soli, ktorí s vkladom svojej práce sa podielali na skrášlení tohto miesta. Roku sme ju zasadili, už zakvitla. A že keď pestujem tú zeleninu, tak pritom aj relaxujem a nachádzam taký pokoj, kľud pritom. Mňa to strašne baví. Ako malé dieťa, ja som sa tešila. Keď som videla to broskyňu sme mali a zarodila to, tenučka bola, ale to konáre vyseli. To vo mne takú radosť posunulo. Chutí inakšie, ako keď kúpite z nejakého veľkého vchodu. Jedna z aktivít, ktorú rozvíjame v rámci združenia, je rekultivácia krajiny. Či už je to volejbalové ihrisko, ktoré vidíme za sebou, alebo ihrisko futbalové, tenisové. No a cieľom je, aby tieto miesta slúžili pre relax a oddych obyvateľov nielen tejto lokality, ale aj blízkeho okolia. Našou víziou do budúcnosti je rozvíjať tieto aktivity naďalej a odovzdať skúsenosti aj v iných regiónoch. Toto všetci sa zapájame, aj deti, chlapec, dievčatá, mama a aj manželka. A celá rodina. Keď je dobre počasie, že páda dáž, aj keď slnko svieti, tak je striedavo, tak máme úrodu, čo sa týka uhoriek, aj zemiakov. Lebo keď máme dosť úrody, tak ešte rozdávame aj iným. Učíme aj svojich detí k tomu, aby keď vyrastú, aby mohli aj oni tak svojich detí učiť ďalej žiť. Že nemusia ísť a kradnúť. Pevne verím, že to, čo sme zasiali, bude ďalej rásť a v budúcnosti prinesie svoje plody.